Slovenčina a pohyblivý prízvuk. Najprv je podstatné si povedať, čo to ten pohyblivý prízvuk vlastne je. Prízvuk pohyblivý je v podstate voľný, čo znamená, že sa môže viazať na akúkoľvek hlásku slove, ba celej vete. Tento prozdický typ môžeme badať v jazykoch väčšinou známych východoslovanských, menovite bieloruština, ukrajinčina, ruština a podstatky novgorodských či pskovských dialektov v rámci územia Ruska a dialektov v rámci hraníc Bieloruska, Ukrajiny a Poľska. Menej známou akousi výnimkou v rámci laického ponímania je bulharčina. Ostatné jazyky majú prízvuk buď fixný, paroxytónom pred koncom, alebo fixný na začiatku, či tónový. Rozlišujú dva tóny s výnimkou niektorých štvortónových archaičných dialektov. V minulosti však existovala praslovančina. Predstavte si to ako okruh územia, v ktorom sa šlenili rozličné dialekty. Čo mali však spoločno boli napríklad skupiny tl, zvuky hlások, nosov, kiere či práve voľný batónový prízvuk. Slovenčina však spolu s češtinou nastúpila na koľaj fixácie už niekedy v období ranej staroslovenčiny pod katalizátormi nemčiny a maďarčiny, pričom proces vrcholil niekedy v 14. storočí. Je podstatné však podotknúť, že prízvuk sa nefixuje len tak. Stoja za tým slovanské zmeny, ktoré prízvuk podporia, alebo ho naopak niekde zakopú. Je to napríklad druhá palatalizácia velár, jotovania, jere alebo infinitív. Zoberte si napríklad pouštinu, ktorá bola a je hláskami, slúkmi a nosovkami tak špecifická, že sa u nej fixný prízvuk na začiatku neudržal a rolu fixácie prebral tedajší sekundárny prízvuk pred koncom slova. Druhá vec stojí priamo u nás. Sociolingvistický a sociálny pohľad poukáže, že sa ľudia hýbu s trendami. Čím hýbu, či už vedome, ale aj nevedome vlastnou rečou. Slovenčina nie je angličtina a to je jedna tvrdá pravda. Ak vám vedec kedysi povie, že je slovenčina plochá, tak nešpuľte perami. Pozrite sa, ako rozprávate. Chill bro, však budeme vajbiť, a potom dáme krčko. Slovenčina tak stráca svoju farbu a tým, že stráca farbu, stráca aj prízvuk, ktorý sa láme zo slova na slovo. Či vy zrozumeli Skepska? Jednou z mojich najobľúbenejších bieloruských vied v rámci tohto videa. Zároveň však niečo náš prízvuk môže zachrániť a doteraz ho akosi zachraňuje. Sú to dĺžky, pôvodné tóny praslovančiny, ktoré oddelili svoju pôvodnú podstatu prízvuku a stali sa svojím akýmsi markerom na oddelenie významu, napríklad dráha proti drahá, čo je paradoxne presne ten jav, ktorý sa deje napríklad dnes v ruštine. Zamok proti zamok. Lenže tam to plní zároveň aj funkciu prízvuku, pretože sa na slabíku zároveň zatlačí zvyšným vzduchom v ústach, nielenže sa predĺží. Prízvuk zo slovenčiny totiž neumrel úplne. Sme predsa len melodický jazyk, jeho podstata sa však skrýva v niečom, čo politickým útlakom berie na sedliacky. Nárečia. A to tie z Gemera, Hondu či Novohradu, ktoré si držia svoju melodiku a ak sa nájde niekto bez používania anglicizmov, tak práve aj tie javy, ktoré môže nevolať nezabudnutou prozodickou pamäťou. Moje meno už poznáte a toto bola téma Slovenčina a pohyblivý prízvuk.